Dobrý deň, milí diváci. Volám sa Ema Gáborová a vítam vás v knižničných správach. Dnes vás budem sprevádzať veľmi významnými udalosťami, pretože Krajská knižnica v Žiline dnes, 15. októbra 2024, oslavuje 100 rokov. Spolu s jej zamestnancami si zaspomíname na všetky radosti a strasti, ktoré knižnica zažila za posledných 100 rokov. Mám to potešenie privítať našu prvú knihovníčku Janku Zurovacovú. Janka, ty si v knižnici taká legenda. Si prvý človek, ktorého vidíme, keď vôjdeme do knižnice, keďže pracuješ pri hlavnom pulte. Môžeš nám povedať, ako dlho si v knižnici a čo všetko pre knižnicu robíš? V knižnici som okolo 28 rokov. Od začiatku pracujem ako knihovnička pri centrálnom pulte. Veľmi rada sa stretávam s ľuďmi, rozprávam sa rada o knihách, rada poradím. Okrem toho, že pracujem ako knihovnička, mám veľmi rada deti aj mladých ľudí, to znamená, že sa venujem príprave a samotným podujatiam, ktoré sú určené malým deťom, ktoré sú určené žiakom základných škôl, ale aj stredných škôl. Okrem toho veľa rokov sme boli súčasťou takého veľkého festivalu Dní nádeje. Tento festival však počas covidu skončil, ale napriek tomu organizujeme stále mnoho podujatí aj so zameraním napríklad na prevenciu. Je to taký spoločný projekt s mestskou aj štátnou políciou. Projekt sa volá Tvoja správna voľba. Je to prevencia proti spoločenských alebo patologických javov. Myslím, že je to taká veľmi dobrá aktivita, ktorú pripravili psychológovia z ministerstva vnútra už pred mnohými rokmi a prešla som tam aj policajným výcvikom na toto podujatie. Wow, skutočne toho robíš veľmi veľa a sú to veľmi dôležité veci pre knižnicu a aj pre našu komunitu. Keďže hovoríš, že tu pracuješ takto dlho, určite vieš niečo aj o začiatkoch knižnice. Vedela by si nám o tom povedať? Samozrejme, o tých začiatkoch by si mal čo to prečítať každý knihovník a nielen knihovník. Hovoríme o verejných knižniciach, to znamená, že v roku 1919 bolo v Národnom zhromaždení prijatý taký veľmi dôležitý knihovnícky zákon, to znamená, že už priamo ukladal alebo nariadoval obciam, že musia určitú časť rozpočtu vyčleňovať práve na zriaďovanie verejných knižníc, pretože dovtedy boli knižnice buď súkromné, školské, cirkevné a podobne. No a samozrejme to sa podarilo aj v Žiline, aj keď to niekoľko rokov trvalo. Prvá verejná knižnica v Žiline bola otvorená 15. októbra 1924 a prvým knihovníkom bol Rajmund Žižka. Super, ďakujem veľmi pekne za tieto všetky informácie. Viac si o tom povieme v meste, pred budovou, v ktorej to všetko začalo. Pred radnicou vítam nášho ďalšieho hostia, Ivanu Gáborovú. Ivka, aká je tvoja pozícia v knižnici a ako dlho tam pracuješ? V knižnici pracujem ako vedúca oddelenia ekonomicko-technických činností a pracujem od roku 2011. Táto moja honosná funkcia v podstate obnáša, že som účtovníčka, rozpočtárka a hlavne strážim financie knižnice, aby sa nám podarilo každý rok nakúpiť nejaké nové knihy a zabezpečiť chod knižnice. Tak to máš asi veľa práce, čo? Tak nie je toho najmenej. Tak a vedela by si nám povedať, ako to tu v radnici s knižnicou začínalo? Veľmi rada. V tejto budove začínala knižnica len s 202 viazanými a skatalogizovanými zväzkami. Bol to dar od Ministerstva školstva a národnej osvety. Za prvý rok sa ale fond rozšíril až na 730 zväzkov a 250 čitateľov mohlo knižnicu navštevovať denne od 18. do 19. hodiny. Od 18. do 19. len 1 hodinu? To nebolo nejako málo? Aj mne sa to teraz dá absurdné a zrejme aj im. Lebo v roku 1927 bola sprístupnená čitáreň, ktorá bola denne otvorená až 3 hodiny. Už sme počuli jedno dôležité meno, Rajmund Žižka. Existuje ešte niekto, o kom by sme určite mali vedieť? Áno, je to Andrej Hvizdák Podlučinský. A kto bol tento trojmenný pán? Bol to robotnícky básnik, publicista, zberateľ a prekladateľ robotníckych a revolučných piesní. V roku 1931 sa stal prvým profesionálnym knihovníkom a pôsobil vyše 15 rokov. Za jeho éry sa knižnici darilo. Ročne v nej pribúdalo okolo 300 zväzkov. V roku 1941 knižničný fond dosiahol 6390 kníh a knižnicu využívalo takmer 800 čitateľov. Spomínala si časy vojny. Cez vojnu sa knižnica nerozvíjala, len udržiavala.
Z fondu boli vyraďované knihy českých autorov, takisto aj knihy s tematikou československej vzájomnosti. Okrem toho sa musela knižnica často sťahovať, čo ovplyvnilo jej celkovú činnosť. Vieš nám povedať, kam všade sa muselo sťahovať? Najskôr zo Starej do Novej Radnice. Potom bola zrušená čitáreň, potom zase bola presunutá do úplne nevhodnej miestnosti na Pivovarskej ulici. Po vojne začala knižnica len pomaličky obnovovať svoju činnosť. Ďakujem veľmi pekne za rozhovor. Bolo mi potešením. Do rúk sa nám z kroník dostali ďalšie podnetné informácie. Začiatkom februára 1952 sa Rada Krajského národného výboru v Žiline uzniesla zriadiť Krajskú ľudovú knižnicu a uložila zároveň zabezpečiť vhodné priestory. To sa jej ale ďalšie 3 roky nepodarilo. Až koncom roka 1954 získala Krajská knižnica 5 miestností v hoteli Slovan. Po ich adaptácii začala 7. januára 1955 pracovať. Teraz mám tu poctu privítať nášho ďalšieho hostia, Miloša z Vrškovca. Miloš, ahoj, ako sa máš? Čo robíš v knižnici? Ahoj, no, ja robím v knižnici nejakých 5-6 rokov, som to prestal počítať v poslednom čase a robím na detskom oddelení, kde mám na starosti predovšetkým podujatia pre deti a mládež. Super, veľmi ďakujem za odpoveď, znie to veľmi zaujímavo. Počkajte. Rozumiem. Práve sa mi dostala správa z redakcie. Naši diváci chcú veľmi vedieť, prečo bola knižnica v minulosti taká obľúbená. Takisto ako dnes, tak aj v minulosti sa knihovníci snažili knižnicu čo najviac rozvíjať a otvárať čitateľom rôznych vekových skupín. V 50. rokoch v hoteli Slovan mali dospelí a mládež svoje vlastné čitárne s voľným výberom kníh a 60 titulov časopisov. Mali prístup do klubovne, kde radi hrávali v šach. Šach, áno, ten sa v knižnici hráva doteraz. A to nie je jediné, čo sa v knižnici hralo. Knižnica mala svoju vlastnú fonotéku a pravidelne hrala čitateľom na želanie. Wow, to znie skvelo a určite to aj znelo skvelo. Dnes sa knižnica píše aj jej vzdelávacími aktivitami. Ako to bolo vtedy? No knižnica a vzdelanie vždy išli ruka v ruke, to nejak k tomu patrilo. Knižnica bývala otvorená od 14. do 19. hodiny a čitáreň dokonca od 10. do 20. hodiny. V nej sa nachádzala mapa Európy, kalendár a noviny, ktoré pomáhali čitateľom orientovať sa vo vtedajších udalostiach. Fungoval tiež rozhlas, cez ktorý sa ohlasovali knižné novinky. A aj štatistiky hovoria o knižnici veľmi kladne. Za prvý rok v nových priestoroch knižnice bolo takmer 22 000 zväzkov kníh a využívalo ju takmer 4 000 čitateľov. Divákov určite neprekvapí, že knižnicu chválili nielen čitatelia. Krajská ľudová knižnica sa po metodickej stránke starala o okresné knižnice 16 vtedajších okresov. Za 3 roky sa svojimi ukazovateľmi zaradila medzi najlepšie knižnice na Slovensku. Za vzornú prácu v roku 1957 Povereníctvo školstva a kultúry v rámci celoštátnej súťaže Budujeme vzornú ľudovú knižnicu udelilo Krajskej ľudovej knižnici v Žiline čestné uznanie. Najvyššie ocenenie v tejto súťaži, titul Vzorná ľudová knižnica, získala už ako okresná knižnica o ďalších 5 rokov. Čo bolo ďalej, sa opýtame Aničky Bertotiovej. Anička, aké úlohy plníš v knižnici ty? Na dverách mojej kancelárie pod mojím menom nájdete nápis Krajský metodik. To znamená, že ďalším 4 regionálnym knižniciam v kraji pomáham s rozvojom ich činností. Zároveň podporujem služby našej knižnice tým, že prostredníctvom rôznych grantov, písaním a riadením projektov získavam ďalšie finančné prostriedky. Okrem toho rada pomôžeme aj v službách, či pri budovaní dobrej značky našej knižnice, marketingu. To znie skvelo, ďakujem veľmi pekne za odpoveď. Ako sa knižnica menila v 50. rokoch? Knižnica sa ďalej rozvíjala. V roku 1957 bola otvorená pobočka v Budatíne a v roku 1959 na Studničkách na ulici 28. októbra. Tu bola okrem zmiešanej požičovne pre deti a dospelých moderne zariadená čitáreň, otvorená denne až do 22. hodiny, v ktorej mali čitatelia k dispozícii 119 druhov našich aj zahraničných novín a časopisov. V knižnici bola hudobná skriňa, fonotéka a televízia. V čitárni mal priestor na stretnutie krúžok mladých žilinských autorov. Krajská ľudová knižnica v Žiline vydávala metodické a bibliografické materiály, starala sa o vzdelávanie knihovníkov knižníc metodickej pôsobnosti. V roku 1960 mala 5068 čitateľov. V tomto roku bola po územnej reorganizácii premenovaná na okresnú ľudovú knižnicu. Boli jej pridelené priestory v hoteli Astoria na súčasnej Národnej ulici. V roku 1960 vznikla pobočka na Hlinách a v Závodí. V
V Astorii sa z fondov pôvodnej pobočky v hoteli Slovan vytvorilo hlavné pracovisko knižnice Ústredie. Tu bola veľká požičovňa s čitárňou pre dospelých, osobitné oddelenie pre deti a mládež a veľký výber naučnej literatúry a periodickej tlače. Ústredie pôsobilo do roku 1986, kedy bolo kvôli plánovanej rekonštrukcii presťahované do nevyhovujúcich priestorov v Považskej galérii umenia. Počula som, že pobočka na Hlinách sa stala jednou z najúspešnejších. Hoci mala spočiatku len 2500 kníh pre deti a dospelých, postupne sa stala jednou z nosných pobočiek knižnice. Anička, veľmi pekne ďakujeme za vstup. Teraz sa nachádzam v zóne 12-19 s našim ďalším knihovníkom, Miškom Václavíkom. Miško, čo všetko robíš pre knižnicu ty? Ja som knihovníkom na úseku beletrie pre dospelých a mojou prácou je čokoľvek, čo ti napadne v súvislosti so slovom knihovník, čiže požičiavanie kníh, zakladanie kníh, pomáhať nájsť knihu čitateľom a podobne. Ale okrem toho sa venujem aj školským kolektívom, pre ktoré tvorím a realizujem rôzne vzdelávacie podujatia. Okrem toho sa angažujem aj v novovzniknutej požičovni kostýmov, taktiež vediem knižný klub. A to bude asi tak všetko. Tak to máš ale veľa práce a určite veľa práce aj s touto knižnicou. A aj veľa práce teda bolo. Vieš nám povedať, ako to s touto knižnicou pokračovalo? No, počet pobočiek postupne stúpal a integráciou samostatných obcí k mestu. V roku 1969 vznikla pobočka na Hlinách 7 a v roku 1975 na novom sídlisku v Očinci. Boli aj tieto pobočky populárne? Áno. Ku koncu roku 75 mala knižnica viac ako 12 000 čitateľov a dosiahla cez 400 000 výpožičiek. Začalo sa budovať aj hudobné oddelenie, na Slovensku len tretie v tom čase. A v roku 1980 nám počet pobočiek vstúpol až na 24, ale chýbala centrálna knižnica. Tá sa mala vybudovať ešte v 70. rokoch v centre mesta, ale k stavbe nedošlo. Pred rokom 89 sa mal na tento účel zrekonštruovať historický objekt na námestí Dukla, dom číslo 18 a súčasnom Mariánskom námestí. K tomu ale žiaľ rovnako nedošlo. Rýchlo sme sa dostali k 90. rokom. Knižnicu ovplyvnili spoločenské zmeny. Z jej fondu bolo vyradených viac ako 20 000 kníh. Tie ale začali doplňať zahraniční donory, napríklad z Kanady, zo Slovenského ústavu svätého Cyrila a Metoda vo Vatikáne alebo z Bertelsmannovej nadácie. Knižnica sa začala orientovať aj na komerčné účely, na predaj pohľadníc, plagátov, tlačí pre podnikateľov, detské jazykové kurzy, predaj kníh či získavanie zdrojov z grantov. Ďalej sa nám predstaví Janka Neslušanová. Janka, čo všetko v knižnici zabezpečuješ? V knižnici pracujem na úseku knižnično-informačných služieb ako vedúca služieb a koordinátor kultúrno-výchovnej činnosti. To znamená, že mám na starosti rozpisy služieb, zabezpečenie prevádzky, komunikácia s verejnosťou, komunikácia s pedagógmi, dohadovanie podujatí, doľaďovanie termínov, rozdelenie pracovných úloh, kontrola, zasielanie štatistík, mesačných programov, pozvánok, rôznych tlačových správ, takže je toho dosť. Ale sa teším, lebo táto práca ma baví ma komunikovať s ľuďmi a teda aj s mojimi kolegami. Tak to teší aj mňa, ja to rada počujem. Môžeš nám aj takto zapálene aj povedať o tom, čo bolo s knižnicou ďalej? V roku 1991 sa od Žiliny odčlenilo 6 obcí a počet pobočiek sa tým znížil na 18. Priestorové podmienky knižnice sa v tomto roku výrazne zhoršili. Pre výpoveď nájomnej zmluvy pobočky Považskej galérie umenia a potrebu náhradného umiestnenia veľkého množstva kníh, ktorými pobočka disponovala, nastali veľké presuny viacerých pobočiek do podstatne menších priestorov. A čo bolo potom? Zlepšilo sa to? Ale jasné, v roku 1993 sme prevádzkovali novú čítareň v Makovického dome. Stala sa veľmi obľúbenou vďaka jej lokalizácii, bezplatnému prístupu, širokému výberu, periodickej tlače i krásnej literatúry pre dospelých. Čítareň fungovala do roku 1998 a posunom v činnosti knižnice bolo začatie automatizovaného spracovania knižničných fondov. To znie veľmi dobre, ale počúvame veľa o miestach, na ktorých sa knižnica aj pobočky nachádzali. Kedy ste sa ale presťahovali do tohto ikonického objektu na Bernolákovej ulici? To bolo na záver roka 1994
a vtedy bolo veľa dôvodov na radosť. Okrem vstúpajúcich ukazovateľov činnosti sa po dvojročnom úsilí podarilo vedeniu knižnice získať bezodplatným prevodom pekný, ešte nevyužívaný objekt na Bernolákovej ulici, ktorá patrí do širšieho centra Žiliny. Získať tento objekt a dať ho do stavu, v ktorom ho vidíte dnes, bol boj a bola to fúška. V našej budove sa nemenil len vzhľad, ale aj názov, zriaďovatelia a právna subjektivita. Nasťahovali sme sa sem ako okresná knižnica v Žiline, neskôr sme sa stali Severopovažskou knižnicou, Krajskou štátnou knižnicou, Žilinskou knižnicou a od roku 2008 až doteraz nás čitatelia poznajú ako Krajskú knižnicu v Žiline. Ďakujeme Janke. O zmenách, ktoré čakali knižnicu na Bernolákovej ulici, nám povie Miška Pastorková. Miška, čo v knižnici robíš ty? Ja som do knižnice nastúpila v roku 2015 na naučné oddelenie. Vyskúšala som si aj prácu metodičky, ale momentálne skôr pracujem v službách a na rôznych zaujímavých podujatiach pre deti. Pričom také veľmi zaujímavé je podujatie, ktoré realizujeme v nemocnici pre hospitalizované deti. Ale keď sa rekonštruuje, tak naozaj robím všetko, aj prenášam knihy. Tak to znie zaujímavo. Hovoríš teda, že si zažila aj niekoľko rekonštrukcií. Ako to ale vyzeralo pred rekonštrukciami? Čitatelia si určite najviac všímajú tie rekonštrukčno-stavebné zmeny. Tak áno, určite. Pred rekonštrukciami toto vyzeralo úplne odlišne. Mal to byť obchod s nábytkom. Priestory, ktoré sa nám podarilo po nasťahovaní debarierizovať, nám však nepostačovali a navyše nám to začalo do budovy zatekať. A tak sme v roku 1998 začali s nadstavbou ďalšieho poschodia. Na ňom sme vybudovali rozprávkovú miestnosť, spoločenskú miestnosť, klubovňu a presunul sa sem úsek literatúry pre deti a mládež. V nových priestoroch sa začali realizovať rôzne vzdelávacie podujatia a zo súterénu sme sem presťahovali odborné oddelenie a kancelárie, napríklad kanceláriu pani riaditeľky. A na druhom poschodí sú ale aj knihy v angličtine, nemýlim sa? Áno, nemýliš sa. Kvôli veľkému záujmu čitateľov o angličtinu sme podpísali zmluvu z British Council v Bratislave o vytvorení vlastne britského centra, ktoré funguje aj po ukončení partnerstva. V roku 2023 sa pri britskom centre vďaka iniciatíve veľvyslanectva Spojených štátov amerických na Slovensku otvorilo aj americké centrum a v ňom vlastne naši čitatelia nájdú aj nové technické vybavenie, okrem teda knížiek a tu aj realizujeme veľmi zaujímavé podujatia v anglickom jazyku. No, bez tej technológie sa dnes vážne nedá zaobísť. To veru nedá. Ale nielen teraz. Prvý internetový počítač knižnica sprístupnila už v roku 1998 a postupne zriadila aj internetové stanice, z ktorých vznikla internetová študovňa. Máme vlastnú webovú stránku, online katalóg Carmen a čitateľ má svoje konto, kde vlastne knižnica mu posiela e-maily a upozornenia ohľadom jeho výpožičiek a našich pripravovaných podujatí. Vie si knižky taktiež objednať či zarezervovať. Spoluprácu s firmou Paysi sme začali v roku 2022 poskytovať aj digitálne preukazy, ktoré majú čitatelia vo svojich mobiloch. O rok na to sme obstarali technológiu RFID. Vďaka nej si čitateľ môže už aj úplne sám požičiavať a vracať knihy pri samoobslužnom počítači. Vracať ich môže aj cez náš bibliobox, ktorý je otvorený pre čitateľov 24 hodín denne. A to nie je všetko. Vaša knižnica sa neustále mení. Prízemie napríklad bolo rekonštruované v roku 2020. Vznikla tam nová internetová študovňa, aj zóna 12-19 pre mladých. Nedávno postúpilo rekonštrukciu aj toto vaše krásne prvé poschodie, na ktorom sa nachádza úsek odbornej literatúry, študovňa, čitáreň a úsek regionálnych dokumentov. Na tomto poschodí je možné nájsť aj 3D tlačiarne a šiace stroje. Vaša knižnica získala ocenenie Ministerstva kultúry Slovenskej republiky a boli ste vyhlásení knižnicou roka 2020 za aktívnu prácu na skvalitnení služieb pre používateľov a rozsiahlu rekonštrukciu knižničných priestorov. Pri zmenách a rekonštrukciách vám okrem Žilinského samosprávneho kraja výrazne pomohli aj zdroje Európskej únie a Fondu na podporu umenia. Dosiahli ste toho skutočne veľa, ale na čo si najviac hrdá ty? Tak ja som určite najviac hrdá na svojich kolegov. Keď prebiehajú práve tie rekonštrukčné práce, tak vlastne naše pracovné nasadenie je ešte oveľa väčšie,
prenášame knihy, regály, vrtame, upratujeme, plánujeme. Takže naozaj tej práce je veľmi veľa. A spracovávame projektové žiadosti, okrem iného chodíme aj na festivaly, kde sa snažíme propagovať knižnicu a čítanie medzi mladými. Učíme sa pracovať s novými technológiami. Kolegovia sa napríklad naučili pracovať s mikrobitmi, ozobotmi. Realizujeme množstvo podujatí, klubových stretnutí, súťaží pre naozaj všetky vekové kategórie a teda bez mojich kolegov, knihovníkov by nič nebolo takéto možné realizovať. Tak ja ti veľmi pekne ďakujem za tvoj čas a za odpovede. Určite výborné pracovať v takomto skvelom kolektíve. Ďakujem. Návštevníci knižnice vedia, že každá knižnica nakupuje knihy, niekto ich musí obaliť, katalogizačné oddelenie ich zase musí spracovať do databázy, aby sme si ich mohli požičiavať. To je ale veľmi zjednodušený pohľad na knižnicu, čo nemôžeme zabudnúť spomenúť sú špeciálne pracoviská, ktoré majú svoje vlastné zameranie. O nich nám povedia Nataška Lajdová, Božka Sobolová a Miška Václavíková. Naše regionálne oddelenie je dôležité najmä pre Žilinčanov, no nielen pre nich. Sústredíme sa na informácie o našom meste, regióne a o Žilinskom kraji. Pokiaľ v knižnici nemáme požadované knihy či informácie, spojíme sa s našimi kolegyňami v regionálnych knižniciach Kisúc, Oravy, Turca a Liptova a všetko zistíme. My sami máme mnoho starých aj nových novín, kníh či listričkov z tlače, ktoré zachytávajú dianie teraz aj v minulosti. Záznamy o nich vkladáme do článkovej databázy a podobne si budujeme aj záznamy o osobnostiach v našom regióne. Mnohé časopisy máme vďaka spolupráci so Žilinskou univerzitou a Centrom vedecko-technických informácií zdigitalizované. Digitalizácia veľmi zaujíma našich divákov. Hovorí sa o nej všade a tak by sme chceli vedieť, ako si vďaka nej nažíva knižnica v 21. storočí. Knihovníci majú rýchly prístup k rôznym informáciám. Kedysi museli pracovať s množstvom kartoték, dnes im stačí počítač. Čitateľ si môže napríklad v počítači pozrieť staré ročníky Žilinských novín. Nemáme však iba miestne informácie. Vďaka spolupráci s Centrom vedecko-technických informácií vám vieme pripraviť rešerš zo zahraničných databáz, v ktorých sa nachádzajú plné texty odborných článkov z rôznych oblastí ľudského poznania. Ďakujem veľmi pekne za odpoveď. Božka, ovplyvňuje vaša knižnica nejakým spôsobom aj fungovanie knižníc v regióne a kraji? Áno, ja môžem povedať, že pracujem na metodickom oddelení, ktoré práve spolupracuje s knižnicami v okresoch Žilina a Bytča. Našou úlohou je spolupracovať a pomáhať týmto knižniciam, ktoré sa nachádzajú na území týchto dvoch okresov. Musím povedať, že v ostatnom období veľmi dôležitou úlohou alebo našou pomocou je pomoc pri získavaní mimorozpočtových zdrojov. Ale samozrejme im pomáhame pri revíziách knižničných fondov, pri aktualizácii knižničných fondov. No a aby sme podnietili činnosť týchto knižníc, tak oceňujeme najlepšie knižnice v rámci súťaže Najlepšia knižnica horného považia a môžem povedať, že za ostatných 10 rokov sme ocenili 10 knižníc, ktoré poskytujú kvalitné knižnično-informačné služby, modernizujú sa, automatizujú, ale samozrejme oceňujeme aj ten ľudský potenciál, pretože knihovníci, ktorí pracujú v týchto knižniciach, sú naozaj takým základom pre dobrú prácu a dobrý obetavý knihovník naozaj dokáže urobiť z knižnice príťažlivé a moderné a kultúrne miesto. Spolupracujeme aj s regionálnymi knižnicami v Žilinskom kraji, keďže máme spoločného zriaďovateľa, Žilinský samosprávny kraj. Tak to je výborné. Miška, teba sa opýtam, ako sa ešte prejavuje spolupráca knižníc tak, aby z nej mali čo najviac čitatelia? Tak u nás na úseku odbornej literatúry si môžete požičať knihu z inej knižnice, vy si vyplníte žiadanku, my knihu pozrieme v katalógoch iných knižníc a za poplatok vám ju požičiame. Alebo nám z inej knižnice pošlú článok z odborného periodika, ktorý my vo fonde nemáme. A vedia si čitatelia vypožičiať aj elektronickú knihu? Na Slovensku to ešte nie je bežné, ale vďaka spolupráci s poskytovateľom z Českej republiky máme v našom katalógu pripojené aj knihy, ktoré si môžete za poplatok stiahnuť do svojho zariadenia na 30 dní. No a máme niečo aj pre deti. Pokiaľ máte digitálny preukaz, tak si môžete zadarmo čítať knihy z databázy Kubomedia, ktoré poskytuje naozaj množstvo výborných detských kníh a cenu za vypožičanie detských kníh hradíme my. Ďakujeme všetkým veľmi pekne za vstup. Ako čerešničku na torte sa nám na záver našej reportáže podarilo pani riaditeľku Katarínu Šušoliakovú odtrhnúť od práce.
Pani riaditeľka, čo ešte s knižnicou chystáte? Pripravujeme množstvo rôznych aktivít, o ktorých vám rada porozprávam, ale možno na úvod by som chcela povedať hlavne to, že nám, knihovníkom v Krajskej knižnici v Žiline, veľmi záleží na tom, aby naša knižnica bola tou modernou, otvorenou inštitúciou, ktorá slúži všetkým bez rozdielu. Aby sa naši návštevníci cítili u nás príjemne, aby u nás našli všetko, čo ich zaujíma, čo potrebujú, čo ich obohacuje. Želáme si, aby sa naši čitatelia opätovne radi k nám vracali, či už si požičať knihy, alebo si prečítať dennú tlač, či časopisy, chodili si tu študovať, získavať informácie, ale možno len relaxovať, alebo sa stretávať s ľuďmi s rovnakými záujmami. Veľmi dbáme o detského čitateľa, to by som tiež chcela zdôrazniť. Snažíme sa byť pre deti tým bezpečným tretím miestom po rodine a škole a tiež sa tešíme, keď sa deti rady k nám opätovne vracajú. Chceme, aby sa naďalej u nás v knižnici stretávali seniori, rodičia s deťmi, deti v domácom vzdelávaní, aby tu študenti chodili študovať, či už individuálne, alebo pracovať na nejakých spoločných projektoch. A samozrejme chceme pokračovať v našej klubovej činnosti, v našich vzdelávacích aktivitách i v tvorivých aktivitách. To by bola taká naša jedna strana našej knižnice. A druhou stranou našej knižnice sú knižnica a nové technológie. Už sme hovorili o 3D tlači, hovorili sme o šijacích či vyšívacích strojoch, ale my práve v tomto období pripravujeme pre našich návštevníkov novinku. Je to kreatívne komunitné centrum alebo tzv. Fab Lab, kedy budú môcť k nám návštevníci do knižnice prísť a vyskúšať si prácu s rôznymi zariadeniami. Spomeniem sublimačnú tlačiareň, termolíz, rezacie plotre. Týmto chceme nejak odbúrať tú prirodzenú bariéru, ktorú majú hlavne starší ľudia voči novým technológiám. To verím, že sa nám podarí. Samozrejme budeme pokračovať vo vzdelávacích aktivitách, učíme u nás verejnosť programovať a napríklad máme aj k dispozícii okuliare na virtuálnu realitu, práve pripravujeme aktivitu, kedy budeme tieto okuliare vo veľkom využívať. Ďakujem veľmi pekne za odpoveď, ale vy ste nespomenuli takú hlavnú časť vašej knižnice, kde sem veľmi lákate čitateľov vašimi známymi osobnosťami. Áno, to, že pripravujeme v knižnici rozhovory, diskusie so známymi i menej známymi osobnosťami je bežná súčasť našej práce. Našim hosťom sa podarilo k nám do knižnice pritiahnuť desiatky návštevníkov, spomeniem možno aspoň osobnosti z toho posledného obdobia, napríklad etnologička Katarína Nádaska či kozmonaut Ivan Bela nám tu pritiahli desiatky návštevníkov. Plus robíme stretnutia so spisovateľmi, ilustrátormi, ale i lekármi, cestovateľmi a s rôznymi osobnosťami spoločenského a kultúrneho života. A môžem povedať, že počas tej histórie poctili našu knižnicu návštevou i mnohí veľvyslanci, ktorí zastupujú svoje krajiny na Slovensku, i mnohé osobnosti kultúrneho života a pripravujeme množstvo ďalších stretnutí, takže verím, že ľudia sa majú na čo tešiť. Ďakujem veľmi pekne za rozhovor a za to, že ste nám takto krásne priblížili vašu knižnicu a čo v nej ponúkate. Ďakujem pekne. Na záver by som ešte chcela poďakovať všetkým knihovníkom a knihovníčkam a ostatným zamestnancom tejto knižnice. Takisto by som im chcela popriať krásnych ďalších 100 rokov. Moje meno je Ema Gáborová a dnes som bola vašou reportérkou. Ďakujeme.